sa hľadať Williamsa, ale napokon ten by bol pokrytý. Davis sa tam teraz uvoľňoval na osi, loptu dostáva Nikola Gačeša, ale je strážený Baťkom. 1 na 1 to vyskúša Gačeša a ešte k tomu si vypýtal aj faul. Naozaj hráč, ktorý je vo výbornej. Teraz už Gačeša, Boban Tomič. Levice už budú musieť strieľať a nakoniec... No pýta Gačeša, opäť pýta. Gačeša chce cloniť, stále Nikola Gačeša pri lopte. Ale dokázal, predsa len. Bojanovského na Tomiča, Williams, Gačeša, to Boris Bojanovský tam bol voľný. Čania, pozor. Domáci vyhrávajú už o 12 bodov. Gačeša, teraz to vyšlo. Pred ním bol Brian Williams. Gačeša, to je ťažké proti Deličovi, pekne ho otlačil a vyšla to 62-75 aktuálne. Alexander Gačeša. Ťažké zakončenie s faulom Neša Deliča, tretí. Roman Tomič, Gačeša nevystrelil. Kola Gačeša stále pri lopte. Obtáča sa okolo Goodmana, ešte mu to padne. Žak. Gačeša. Dajme chvíľu. Rajčovič. Alexander. Remekul, pogotovo. Hráč, teraz sa Gačeša uvoľnil a už si ho okamžite musí prebrať. Mišo Baťka, Davis nemá to na strelu, ale Gačeša sa prebíja do zakončenia. 10 bodov. Gačeša. Boban Tomič. Onedaleko bol od neho Mišo Baťka. Gačeša už sa, respektíve k Tomičovi, presúval. Skinner a Gačeša. To sú 2-3 straty, ale Vyčania sú... Moje na dostrel. Ivan Krajčovič výborne to urobil. A Michal Baťka pustil. Trochu prehnal Davis. Levice ukludňa túto rozhorávku. Gačeša. Krásny pôr. Za 3 body. Ani tentokrát nenamieril presne. Vyhrávka pod kôš, Gačeša a jeho zakončenie. Blok bol naozaj okulahodiaci. Gačeša poľahky, od dosku. Zápas sa začína lámať smerom na levickú stranu. Gačeša, bránený to o tom, Gačeša teraz môže pretaviť. Na Gačešovi teraz nalepený Jackson. Gačeša sa z obratky. Hammonds átadását fülelték le a vendégek. Davis. Zsák. Rajčovics-tól. Három pontos kosárral egyenlít Zsák. Rajčovics. Egy újabb három pontosos. 18-12. Davis. Gačeša. Ő is jól céloz, neki már a harmadik triplája. Zsák.
Gacsésától Krajčović. Negyedik tripláját dobta be, és utána Alexandria lepattanó. Gacsésa. Egy újabb tripla. Na útočnej polovici Boban Tomič, Gacsésa za 3 body, výborný na Clona Bojanovského, výborný útok Levíc. Trestať môžu Levičania. Šimon Krajčović. Krajčović na Gacsésu, ten by si mohol trúfnuť na... ...domácich patriotov. Žiak. Žiak prihráva Gacsésovi, Gacsésa za 3 body a Gacsésa bolu. Kancel sa zbavil Gilleryho. Našiel úplne voľného Gacsésu a ten je úspech. V 4. 10 minútovke absolútne neočakávali, ale teraz jednoznačne vidieť to, akú veľkú rolu hrá psychika. Ale psychika... Krajčović. Gacsésa má dobrú pozíciu na trojke a Nikola Gacsésa odpovedá. Narastol na začiatku druhého polčasu Tomič. Gacsésa bude strieľať nakoniec trojku, dvakrát tam výstup. Ale nevyšlo to Komárnou. Alexander. Pekne skáde. Tyč. Benjamin. Po ňom znova Jeftič. Jeftič už je pod košom, ale bol tam dobre zdvojený. Gacsésa, Gacsésa našiel úplne voľného Jeftič. Kusky našiel Tresača, ten si ale nedokázal poradiť. A toto je skutový rozdiel medzi oboma celkami. Ľudičania nezachytili zatiaľ vstup do tretej štvrtiny. Jak si vymenil loptu s Gacsésom, vyskúša niečo vymyslieť. Veď Chorvát pri lopte, ideálne. A na svojom konte 3 fauly. Tento kanadský rozhrávač a dôležitá súčasť útoku Prievidze. To... Ofenzívy, keďže strieľa vlastne od jednu strelu. Alexander za 3. No a toto je...